Tak, priatelia, krásny deň. Tak dneska máme plne pracovný deň, natáčací deň, robím ďalšie videjko. Viem, že informácií je naozaj veľmi veľa. Je potrebné tie informácie triediť a vybrať si z nich tie, ktoré sú pre vás užitočné. Preto sa snažím aj tak nejak vnímať tú intuíciu, čo mi povie áno, toto, hej, toto si pozri, tak si to pozriem, čo mi povie, že alebo nemám ten pocit, tak dávam preč. No, som tu s niečím, čo vám môže pomôcť, veľmi pomôcť. Vždycky hľadám, alebo snažím sa, tak poviem, hľadať za každým projektom nejaké výhody, čo môžu ľuďom pomôcť. Hej. Keďže robíme na internete, tak robíme s rôznymi peňaženkami. Tu, čo sa týka peňaženiek, tak je kameň úrazu pre veľa ľudí, keď chce poslať peniaze, previesť peniaze ja neviem, z jednej peňaženky na druhú. Takže tento program ma oslovil jednak tým, že je to vlastne, tu si môžete zmieňať peniaze medzi peňaženkami, pošlete si z jednej a potom si premeníte. Ale druhá vec, ktorá teda, ako ja som troška po istých skúsenostiach taká opatrná, čo sa týka projektov, ktoré ponúkajú 3% a viac. Ešte pri tom percente som taká, OK, môže byť, ale už keď je to 3 a viac, už proste tam mám taký nejaký otáznik. Napriek tomu, ako to majú urobené, s tou zmenárňou a vôbec vymyslené, vymakané, tak dovolila som si tomuto venovať čas a proste idem to vyskúšať. Hej. Idem do toho, idem do akcie. Samozrejme teraz vo videu vám ukážem, mám nejakých pár dolárov, nejakých 10 na Perfect Money, tak s tým vám to ukážem, aby ste vedeli, ale teda o čo ide, vy nielenže zmieňate tu peniaze medzi peňaženkami, ale vy si tu môžete aj ako keby zainvestovať do sú to správa prostriedkov na trhu Forex. Hej. Viete, že Forexový trh je proste trh, kde sa dajú robiť divy, ale ako sa tam dá, samozrejme, človek musí byť vždy opatrný všade, vo všetkom. Ako viete zarobiť, tak viete samozrejme aj stratiť, ale zase neobchodujeme. My obchodujú ľudia, ktorí predpokladám, že tomu rozumejú. Tak ako poviem si, prečo nie, dáte tam nejakú čiastku, za behom mesiaca sa vám tie peniaze de facto vrátia a pracujú vám i ďalej. Ako dlho tu bude ten program, nevieme. Podľa toho, ako je vytvorený, môže tu byť naozaj veľmi dlho. Je to v našom jazyku, takže to je ďalšia obrovská výhoda. A pracujú s kartou, čo ma tiež dosť tak presvedčilo, že myslím si, že firma má, teda myslím Mastercard majú, tak si myslím, že, počkajte, karta, takto vyzerá karta, myslím si, že Mastercard by asi nepracovalo so spoločnosťou, ktorá by bola taká akože na hrane zákona. To je zase taký môj názor, ale vieme, že dneska sa naozaj dejú veci, takže OK, poďme na to. Ideme poslať peniaze na peňaženku, čiže pozrieme sa ako na to, hej, doplniť peňaženku, napíšeme, ja dám 10 dolárov, alebo teda skúsim dať 11, neviem, či to bude dosť, neviem, uvidíme. 11 dolárov a budem doplniť účet z Perfect Money, takže urobím platbu. Tak.
môžem, potvrdím, mám tam dosť. Teraz ja používam kódovú kartu, takže idem si pozrieť. Tak, platba prebehla úspešne, dáme continue a napísalo mi, že bola platba prevedená. A teraz ja môžem urobiť ten prevod, hej, teda ten prevod. Myslím medzi peňaženkami, hej, že si dám z Perfect Money na inú peňaženku. Tak v prípade, že by ste chceli napríklad peniaze z Perfect Money, tak si pošlete sem a chcete peniaze napríklad na AdvoCash, tam už neplatíte poplatky, tak zadáte sem, tunak musíte dať to heslo, ktoré ste si pri registrácii zadali, to štvormiestne, dáte odoslať. Počkajte, tu má byť suma. Takže dáme suma. Odoslať. A tunak by ste si vybrali, kde chcete tie peniaze poslať. Musíte tu napísať číslo účtu Perfect Money, to je $, hej. Payer je mail, AdvoCash je mail, Bitcoin, to viete, to je takýto nejaký kód. Môžete aj na kartu, ale už sú tu na poplatky a to je asi všetko. Takisto, čiže na to peňaženky, ale tie sú najviac momentálne používané, takisto môžete poslať trebárs peniaze niekomu, on vám dá číslo účtu a vy iba zadáte to číslo účtu a peniaze prevedete z vášho na jeho, čiže je to ako veľmi rýchle. Takže takýmto spôsobom viete zmeniť peniaze a ideme sa teraz pozrieť na to investovanie. To znamená, minimálne je tu $10. V prípade, že dáte $10, tu vám ukáže, koľko máte denný zisk. Keď dáte $500, hej, vidíte, že koľko to máte denne. Je to na neurčito, čiže není tam nejaké obmedzený, že to je na mesiac, alebo na pol roka, alebo na rok. Na neurčito, čiže s vašimi peniazmi sa neustále pracuje, vy vyberáte zisk. Príde mi to ako naozaj veľmi zaujímavé. Ja som napríklad teraz, lebo som to chcela vyskúšať, tak som si previedla z karty WebTransfer peniaze na Perfect Money, aby som to mohla vlastne vyskúšať. Teraz videli ste, ako som to previedla z Perfect Money, takže projekty, ktoré máte, ja sa snažím má také projekty, ktoré mi môžu vlastne prácu na internete uľahčiť. A naozaj sa ako týmto všetkým zabávam. Neskutočne ma to baví. Aj keď len centíky, hej, človek zarobí, ja tu mám teraz 10, keď len centíky človek zarobí, tak keď viete s tými peniazmi robiť, vy ako rozmýšľate, kde, ako, čo si zase treba zainvestujem a tam si zarobím, tam si otvorím, ja neviem, nejaký ďalší zdroj príjmu. Ako je jedno, že začnete aj s málom. Jasnačka, že keď niekto začne s $10, tak tam je potrebná, buď budete registrovať ľudí, aj tam potrebná trpezlivosť obrovská, alebo potom si zainvestovať viac. Stále opakujem vždycky pri všetkom, je to riziko, zodpovednosť, treba to vždycky investovať len toľko, koľko si môžete dovoliť stratiť. Takže ako vy sa ani neuvedomujete si, ako tým, že takto človek pracuje a vaša hlava, vaše myšlienky sa točia okolo toho, ako správne s tými peniazmi pracovať, tak zároveň spúšťate niečo, že ukážete, že viete hospodáriť, viete robiť s peniazmi, viete s nimi pracovať. Peniaze predsa majú pracovať pre vás a zrazu začnete vnímať, že vám sa ako keby sa k vám dostáva viac a viac a viac peňazí. A potom nezabúdajme stále na tú vďačnosť, hej. Tá vďačnosť je tak dôležitá. No a zase sa ešte vrátim k tomu, že projekty, ktoré mám,
tak sú väčšinou projekty, ktoré sa neskutočne prelínajú. Viem odtiaľ, ja neviem, prevexlovať peniaze na niečo iné, hej, alebo viem projekty, ktoré mám na reklamu, tam zase reklamujem, kúpim si reklamujem nejaký program alebo nejakú službu a tá reklama mi zarába peniaze. Proste hľadám v každej ponuke niečo, čo mi môže ešte byť ako užitočné, že mi to môže proste pomôcť a byť prínosom. Hej. A to sa snažím ako odovzdávať. Takže poďme si teraz, ja idem zainvestovať teda 10, dám investujte. A uvidíme, čo sa bude diať zajtra, pretože ja som zainvestovala, tu bolo 10,84, takže zajtra bude pripísaný prvý zisk a samozrejme myslím si, že do tohto ešte budem dávať akože viacej peňazí, lebo sa mi to prosto páči. Cítim to tak ako takú radosť toho. Hej. Ja už samozrejme, že tam nezoberiem si pôžičku, aby som tam peniaze vložila. To by som nikdy neurobila. Takže toto som vám chcela predstaviť, páči sa mi to. Keď by ste to využili len na zmenáreň, registrujte sa, pretože je to užitočné pre každého, kto robí na nete. No a ja si myslím, že $10, keď si zainvestujete, tak vás nepoloží, keby sa aj čokoľvek stalo. Hej. Takže treba vždycky nejak zariskovať a niečo urobiť a hlavne proste robiť to aj správnym spôsobom, hej. Takže, čo by som ešte tunak, výber to som vám ukazovala, ako doplniť ukazovala, ako investovať ukázala, moja peňaženka to je vlastne to, ako máte doplniť, môžete vidíte, že Bitcoin v rublách, v librách, eurách. Tu máte transakcie, takže tam máte prehľad, aké ste urobili transakcie. Tu sú odporúčania, to znamená, tu máte link, ale dostanete vtedy, keď máte zainvestované. Takže musíte urobiť nejaký vklad, aby ste dostali, hej, alebo proste vklad, nie zainvestované, proste nejaký, musíte tam robiť nejakú transakciu, hej, lebo všimla som si, keď som sa zaregistrovala, tak som tam link nevidela. Služba podpory, takže keď potrebujete si niečo vyriešiť. No a tu máme profil, keď tam potrebujete niečo upraviť, môžete si tam nahrať fotku. Hej. Čiže ja si môžem tam nahrať fotku, vyplníte si profil, meno, ako sa voláte a tak ďalej. Uložíte, nahráte fotku, hej. To je asi všetko, čo som chcela. Prajem vám veľa radosti a hlavne naučme sa naozaj tieto nástroje, tieto všetky, čo nám ponúka internet, samozrejme nástroje, ktoré nám môžu pomôcť. Snažme sa ich využívať a poďte do akcie a začnite konať a robte. Tak rada by som to akože to, čo chcem, ako to cítim, že dám to, aby ste to cítili rovnako, aby ste to pochopili, lebo ja veľa vecí vidím a ako veľakrát mám pocit, že to ľudia buď inak vnímajú, alebo to nevidia proste tak, ako to vidím ja. Hej, aby som to podala tak, aby čo najjednoduchšie, aby to človek pochopil. Dobre, takže ešte raz krásny deň a teším sa zase na ďalšie videá. Majte sa krásne, papa.